hudba za mňa na všetkom. Hudbu už prežívam od malička, od keď som sa narodil, kde som vyrastal v hudobníckej rodine a hudbu by som sa chcel naďalej ešte preferovať, len čo najďalej. To sa mi najviac páči hudba. To je moje srdce. Keď už začal hrať môj pradedko, potom začal hrať môj dedo, začala hrať jeho celá rodina a potom ešte aj mňa popri tom učil môj otco od nejakých 4 alebo 5 rokov. Začínal som tak, že otco ma učil hrať na gitaru a učil ma spievať. Potom, keď som nastúpil na strednú školu, tak som sa začal učiť na saxofón a to ma učil môj dedo. Všetko som sa učil ako samouk. A ja som, keď vyrastal, tak môj dedo a moja babka, keď chodili na u brata, hej, bola nejaká hostina alebo nejaké krstiny, tak ma brali za sebou a tam sa hralo, ako sme spomínali, že tam nebol žiadny zvukový aparát, nebol žiadny, tam sa hralo harmonika, husle, saxofón, kontrabás a ešte, čo tam ešte hrali, bubny, ale tak neboli ozvučené, hej, ako teraz sa ozvučuje. Tam sa hralo všetko tak, spievalo sa nie v mikrofóne, ale spievalo sa len hlasom. No a teraz to není, teraz sa len počúva hudba. Ja si zapnú rádio a mi počúvajú a podľa toho aj spievajú. Moje vzdelanie začalo u nás v Lomnici, najprv škôlka, potom základná škola, potom stredná škola v Košiciach, potom vysoká škola, prvý stupeň v Košiciach, tiež sociálna práca, zdravotníctvo s rómskou národnostnou menšinou a potom druhý stupeň vysokej školy, tiež sociálna práca, zdravotníctvo s rómskou národnostnou menšinou na Vysokej škole Sv. Alžbety v Košiciach. Pochádzam z Veľkej Lomnici, vysokoškolákov máme tam ja sám ako jedného len máme, tak to som ja. Maturantov máme už viacero, ale dakedy bol môjim vzorom otec, ktorý študoval protizdušnú obranu v Liptovskom Mikuláši. Potom druhým maturantom som bol ja a potom nasledovali ďalší. Keď som chodil na základnej škole a tam sa rozprávalo stále o ňom, že sám ako jeden z 1500 obyvateľov, takže bol tam sám on, maturant a mal dobré ohlasy, tak tí ľudia, čo ho poznali, tak potom rozprávali aj v škole. Robili sa rôzne prednášky, besedy, kde tam chodil a rozprával. No, bolo aj šťastné, aj smutné, ako sa hovorí, to stále sa ten čas mení, hej. Ale ja si myslím, že som vyrastal v dobrej rodine, kde ma motivovali, čo sa týka hudobnej, čo sa týka vzdelávacej stránky. To je pre mňa, aby som základ a časťou na to poviem ešte, bolo aj dobro, aj zlo, všetko som si prežil. No a keď už rodičia začali pracovať, tak bolo to celkom iné. Lebo tiež, keby moji rodičia nepracovali a nemali by finančné prostriedky na to, že by im dolili strednú školu, tak by som asi nemal. A nie je to vzdelanie. Možno bol by som vyučený nejaký múrar, alebo ja neviem, tesár, alebo stolár. Bez vzdelania sa nikom nepohnete poprvé a vzdelanie je tu pre vás inšpirácia do budúcna. Lomnické čave sa voláme, radi ľudí zabávame. Pravia o naše sme najlepší. Lomnické čave sa voláme, radi ľudí zabávame. Pravia o naše sme najlepší. Jak tuj trišta, zabava nám už tu piči. Milana gusty okričí, od iných poda zaspieva. Lomnické čave sa voláme, radi ľudí zabávame. Zdravia o naše sme najlepší. Lomnické čave sa voláme, radi ľudí zabávame. Zdravia o naše sme najlepší. Mojím prvým zamestnaním som bol ako asistent učiteľa na špeciálnej základnej škole. Potom som pokračoval ako terénny sociálny pracovník v obci Stany pod Tatrami. Potom ďalej pokračoval som ako operátor materiálového manažmentu vo Whirlpoole. Tam som skončil a potom som si našiel ako odborný pracovník v komunitnom centre.
Tak zatiaľ ma to baví, ešte nie som ešte, by som povedal, nemám syndrom vyhorenia ešte, som ešte mladý, tak ešte nervy mám asi dosť dobre na tom. A ja som veľmi rád, že tým ľuďom pomáham. Sú tam aj hudobne talentované deti, sú tam aj športovo talentované deti, sú tam deti, ktorí vedia pekne maľovať. Len prostriedky na to nemajú, no. Dosť finančne sú na tom veľmi zlé. Ono je to ťažké, by som povedal, lebo tí, čo chodia na strednú školu, ešte tak snažíme sa im pomôcť žiadať tie štipendia, tie rómske. Ale zase tí, ktorí nechodia do školy, tak oni to majú ťažšie, oni hneďka nastupujú do práce. Pracujú ťažko potom. Áno, my robíme aj také rôzne také stretnutia v centrách komunitných, kde chodíme ako prednášať našu hudbu a popri tom aj rozprávame, že kto sme, ako sme sa dostali k hudbe, kde sme už vystupovali. Tak tí ľudia trošku nás berú aj inak, hej, keď sa stretneme tak, kde v meste, v Kežmarku alebo popred, tak povedia tak, a Hlovnicko, čau. A sa ma pýtajú, že čo, jak hráme, či nehráme a kedy som aj šťastný, hej, že tí ľudia aj nás vnímajú trošku. Ja keď som mal, že vystúpenie u nás v Lomnici, mali sme Dny obce a tak som lepil taký plagát, že budeme tam hrať, hej. No, všetky deti už si pýtali od rodičov peniažky, že idú sa na nás pozrieť. A som bol aj šťastný, že motivácia, hovorím, dobre, oni už tam vidia na telke, už len čo ma videli v telke, napríklad Československo má talent, tak áno, videl som tam. Ako si spievali, tí ľudia tam na vás tako reagovali, že dobre. Ja idi dželem, iduj go netromenca. Mala dinen, di bahtale romenca. Ja idi dželem, duj go nedromenca. Mala dinen, di bahtale romenca. Jaj, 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 joj, romale. Jaj, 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 di čavale. Jaj, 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 di romale. Jaj, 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 di cigale. Ja som mal spolužiakov na Výbornú, nemal som problém s nimi, žiadny. Ale čo sa týka vzdelania, alebo rasového útoku, tak som ešte nezažil tak, že by som to pocítil. Ja som sa snažil byť s každým kamarát a vychádzať si dobre každým. No teda kedy mám strach, že keď niekam idem do Bratislavy, tak sa snažím tiež byť, takže nechcem chodiť po meste ako taký, že neviem, vo večerných hodinách. Ale radšej idem cez deň a už sa snažím čo najrýchlejšie sa vrátiť naspäť, buď na ubytovňu alebo na hotel a viem, že som už potom v bezpečí. Mojím cieľom bol poprvé len to, že dokončiť vysokú školu, potom nájsť si dobré zamestnanie, čo ja si myslím, že som si to zamestnanie aj našiel. A mojím cieľom, čo sa týka hudby, tak len zviditeľňovať sa a chceme tým robiť hlavne dobrú náladu a tí ľudia, že by boli s nami spokojní hlavne. Ako s kapelou a aj so všetkým. Tak, ako sme hrali na Pohode, na takých veľkých festivaloch, stageoch, keby sa nám darilo, tak to by som chcel stále produkovať na takých veľkých stageoch. Nielen na Slovensku, v Čechách, v iných štátoch, ešte neviem kde. Ale tak, môjim cieľom je stať stále na stage. A robiť dobrú hudbu a radosť všetkým ľuďom. Čas nám ukáže. Cigani ľubia kone, kone narušivať. Cigani ľubia kone, veselé aj